V rámci nedávneho udeľovania a ocenení vedec roka Centrom vedecko-technických informácií bola jedna z kategórií aj osobnosť medzinárodnej spolupráce. S človekom, ktorý ju získal, sa pozhovárame v nasledujúcich minútach. Toto je 24 podcast, moje meno je Jano Mečier a ten človek je už dobre známa. Profesorka Maria Bielíková z Kempelenovho inštitútu inteligentných technológií. Dobrý deň, vítajte v štúdiu. Pekný deň, prajem. <laughs> Hovorím dobre známa, lebo to nedávno sme <laughs> sa rozprávali na tému umelej inteligencie, ale tento raz by som možno začal úplne inde. Čakali ste, že získate takéto ocenenie? No čakať som to asi mohla, lebo takýmto oceneniam vždy predchádza aj nejaká nominácia. Aha. A pre mňa bolo veľmi Cťou už to, že, že ma na toto ocenenie nominoval uh, pán veľvyslanec uh, v USA a práve, práve kvôli tej medzinárodnej spolupráci. Ale úprimne som tomu neverila, ale som povedala, že veď dobre, tak to teda môžeme vyplniť. Ja som si to dokonca aj vypísal, aby som to vedel zacitovať. To zdôvodnenie, prečo vám udelili toto ocenenie. Za jedinečný prínos k rozvoju a zviditeľneniu slovenskej vedy na medzinárodnej úrovni v oblasti umelej inteligencie, zapájanie sa do vedeckých projektov Horizontu Európa a založenie Kempelenovho inštitútu inteligentných technológií s medzinárodným presahom. No poďme si to teraz teda pekne postupne rozobrať, že o čom všetkom to je. Ja by som začal možno tým vašim vedeckým výskumom, lebo pokiaľ viem, tak tomu predmetom vášho záujmu je výskum zameraný na interakciu človeka s počítačom. Potom som tam našiel modelovanie používateľov a personalizáciu v rôznych doménach. Poďme si to postupne vysvetliť, že čo, čo pod tým vlastne máme chápať. Dnes už sa to vysvetľuje celkom ľahšie ako kedysi pred tými nejakými 20 rokmi, keď som sa tým začala zaoberať, lebo dnes už uh, internet a špeciálne web používajú vlastne všetci. Na, na webe sú platformy, sociálne siete, uh, ktoré používame a, a teda každému je tak troška už aj jasné, aj si to zažil, že keď um, niekto napíše niečo, Uh, to je jedno, už do ktorej služby uh, webu, tak jemu sa zobrazí niečo a niekomu druhému sa zobrazí niečo. Uh -huh. Ale pred takými viac ako 20 rokmi to vôbec nebolo jasné, čiže to, čím uh, som sa dlhé roky zaoberala, aj teraz sa zaoberáme, ale stále tie formy uh, sa menia, je práve um, pozeranie, hľadanie tých stôp ktoré ľudia nechávajú pri tom, ako pozerajú internet, ako niečo robia. Či už sú to také explicitné, že poviem, že toto sa mi páči, alebo sú to také implicitné, že sa pozeráme, ako scrollujú, ako klikajú myšou, koľko dlho boli na nejakej stránke. To, kde si treba dávať veľký pozor aj na ochranu súkromia nakoniec. Ale nie je, nie je vôbec jednoduché z takéhoto niečoho potom napríklad odvodzovať kedy človek z tej stránky by tak asi mohol odísť, alebo čo sa mu tam páči a tak ďalej. A toto sme robili a aj robíme vo viacerých domenách. Prirodzene sme začali práve domenou vzdelávania. Preto hovorím prirodzene, lebo tá domena vzdelávania je na to, ako vyšitá. A keďže som posobila na univerzite, tak sa podarilo také úplne jedinečné spojenie, že, že človek tam učí a zároveň učí nejakú disciplínu, ale toto, čo učí, ešte si môže zobrať aj ako predmet výskumu. Uh -huh. Takže tí študenti vlastne nám slúžili aj na ako experimentovanie, aj, aj ako modely. A nakoniec aj vo vzdelávaní pr prvé také um, inteligentné vzdelávacie systémy, sa tomu hovorí Intelligent Tutoring System, vznikali ešte predtým, ako bol, ako bol web. No ale dneska vidíme, že je to už uh, vo všetkých možných oblastiach a posledné roky sme troška sa presunuli od tej personalizácie viac k skúmaniu toho obsahu a toho, aká informácia sa na nás balí. Čiže snažíme sa zistiť, keď máte niekde nejaký kus informácie, on je vždy v nejakom kontexte, napríklad je na Facebooku, je to komentár, je to pod nejakou správou a snažíme sa zistiť, aké má vlastnosti, aké má parametre. Čiže ako napríklad dôveryhodný je ten zdroj, aké presviečacie techniky sa používajú v tom, ak sa tam nejaké používajú a tak ďalej. Čiže... To už je tá, tá ďalšia oblasť dezinformácia a spôsob šírenia internetom. No to je ano. Tým, to, čím sa zaoberáte teraz. Aké sú uh, možno uh, trendy v tomto smere? Mení sa to v priebehu času? No, určite sa to veľmi mení. Mm -hmm. To je nakoniec veľmi pekné, prečo uh, ľudia chcú byť a sú vyskumníci. <laughs> lebo, lebo vlastne... A ja som nad tým zrovna tento uh, týždeň rozmýšľala, keď sme mali také viaceré rozhovory uh, s ľuďmi z... Uh, Uh, Skinny to Operations a snažili sme sa prísť na to, že, že, že ako, ako motivovať ľudia. Tam si treba uvedomiť ten rozdiel medzi ľuďmi, ktorí robia výskum a medzi tými ľuďmi, ktorí im robia support alebo nejakú, nejakú mm -hmm. podporu. A a my sa snažíme, aby aj títo tam našli to niečo zaujímavé, aby potom nemuseli každú chvíľu hľadať novú prácu. A tí výskumníci, oni veľmi dlho vydržia na jednom mieste, pretože ak im to miesto dáva tú podporu, tak oni vlastne stále menia, lebo, lebo ten svet sa mení, všetko okolo sa mení, niečo vyskúmate, posunie sa to ďalej. No a keď my skúmame web, internet, to sa zmenilo úplne zásadným spôsobom, či už od toho, aké metódy sa používajú umelú inteligenciu, o ktorej sme sa rozprávali aj minule. Pred 20 rokmi sa úplne iné techniky používali práve na takéto predikovanie a analýzu dát a všetkého možného. Ale aj to, ako vyzerajú tie dáta, lebo Facebook vznikol, budúci rok bude oslavovať 20 rokov. Mm -hmm. a väčšina ľudí na Slovensku hodne pozná viac ako nejakých 10 rokov. My sme napríklad s jedným študentom už v roku 2009 mal bakalárku, kde sme sa snažili tam nejakým spôsobom odporúčať, personalizovať a hľadať také siete priateľov a podobné veci, ktoré tam vtedy ešte vôbec takéto neboli. A úplne iné nástroje sme používali s úplne iným objemom dát. Sme pracovali, takže to sa naozaj neustále mení a čo sa týka tých dezinformácií, je to veľmi podobné. Oni boli vždy, aj propaganda bola, ale ten rozsah, aký je teraz, tak to je, to je nebývalé. Pomáha už teraz umelá inteligencia pri šírení tých dezinformácií? Určite áno. To je vždy, vždy má tá palica dva konce, čiže tak, ako dokážeme cez umelú inteligenciu detekovať a vieme robiť aj veľa dobrých vecí, pretože na nás sa hrnie veľa informácií rôzneho typu. To nemusí byť vždy len dezinformácie mm -hmm. a je veľmi dobre sa v tom vyznať. No ale veľmi podobne umelá inteligencia vie pomôcť aj v tom, že sa generujú informácie, ktoré buď nie sú pravdivé, alebo nevieme, akého sú charakteru, lebo sú nejakým spôsobom vygenerované a v posledného pol roka, keď už aj verejnosť si to mohla vyskúšať a, a, stále si to môže vyskúšať, je to ešte jednoduchšie, ešte ľahšie, pretože predtým to vedeli robiť len super odborníci. Jazykové modely, také ako ich teraz vidíme v chat GPT, to je technológia stará asi 5-6 rokov, čiže to je kratučko, keď to porovnáte s inými disciplínami. No ale pred tými pár rokmi, a už ešte aj pred rokom, to vedelo len zo pár gúru robiť takéto niečo. Museli ste si draho nájať niekoho, ale dnes už uh, skoro bežné uh, agentúry majú ľudí, ktorí sa učia prompting a už, už si to tam vedia napojiť. Za pár centov si objednajú službu a napoja si uh, chat GPT na svoje uh, médiá je to technológia, ktorá, ktorá, naozaj nás v tomto smere veľmi posúva, ale zároveň aj veľké výkričníky za sebou nesie. Veď práve ja z dnes som sa snažil komunikovať s chat GPT, chcel som od neho vedieť odpoveď na nejakú otázku, ale on stále tak mám pocit, že halucinuje, že to ako keby mi to pripomína ako človek, ktorý je trošku niekde v inom vesmíre a odpoveda také, že čo chce, to odpovie. No to je práve no. toto nepríjemné, že človek v nejakom inom vesmíre, že ľudia si veľmi rýchlo stotožnili ten stroj s človekom, mm -hmm. pretože dáva výstupy, ktoré vyzerajú v celku inteligentne. A je to v zásade len nejaký stroj, ktorý um, sa celkom dobre naučil štatistické rozloženie slov uh, v celom vesmíre, povedzme si, a tie teraz dáva nejakým spôsobom dokopy, nič viac to nie je, ale napriek tomu... Alebo práve preto, že to je takto, že, že on netuší, alebo ona neviem, že čo to je. Alebo... Dajme, ono, že on. Čet to mi tak mužský rod zaváňal. <laughs> dobre, tak dajme, dajme ho teraz na chvíľu, že on. Takže, takže on nevie, že, čo sa tam vlastne hovorí a o čom sa tam hovorí. Ale keď dokážeme troška sa vžiť do toho, akým spôsobom funguje, tak vieme tie... Tie prompty, tie dopity dávať lepšie. Čiže naozaj sa sú dneska už ľudia, ktorí vedia podstatne rýchlejšie z takéhoto nástroja získať celkom zaujímavé informácie, ktoré sú potom použiteľné a samozrejme tie. tie tie halucinácie treba dať preč, ak, ak, ich budeme vedieť objaviť. Čiže je to asi moja chyba. No dobre, asi ja som sa zle pýtal, no dobre. Ale, tak pol na pol ak, by som povedala. Ak som, ak som, dobre pochopil, čo GPT nepremýšľa nad tým, čo napíše, on skôr odhaduje, aké slovo by mohlo nasledovať za daným slovom, tak? Áno, presne tak a celú sekvenciu. A ono to nie je len toto odhadovanie, tam je predtým celkom rozsiahle predpracovanie. Môžeme si to predstaviť dokonca tak, že ako keby sa celý svet, celá naša komunikácia dokázala um, zmenšiť v dimenzii na nejakých 2048 kategórií, čiže ono sa to tak troška tam zjednoduší, napriek tomu tie výsledky sú úžasné a potom vlastne generuje slova, ktoré by mohli nasledovať v nejakom rozsahu. Dokonca niektorí sa z toho tešia, že jo, jaké je to múdre a vie aj po slovensky rozprávať. Tak on toto všetko si robí v angličtine a potom nakoniec to preloží. Ja sa to <laughs> potom sa možno natíska otázka, dostaneme sa niekedy do štádie, že naozaj budú tie modely premýšľať nad tým, čo odpovedajú? Je to možné vôbec? toto asi nevie nikto zodpovedať, či uh -huh. to je možné, alebo možné môže byť úplne všetko. Uh -huh. Môj názor je, že s tou technológiou, tak ako je teraz, to možné nie je. Uh -huh. Ale a čo sa vyvinie a čo vyvinieme ešte do budúcnosti, to uvidíme. Ale napriek tomu je to veľmi silný nástroj, ktorý ľudia majú. A aj keď tie stroje nebudú premyšľať, tak ľudia premyšľajú a odlíšiť, kedy sa niečo použije na dobrý účel alebo zlý účel. Niekedy dokonca chcete niečo použiť na dobrý účel a nevypáli to dobre. Mm -hmm. Takže to je ohromne silný nástroj práve preto, že vieme tým ovplyvňovať ľudí. To vidíme aj na sociálnych sieťach. A ešte aj predtým, ako bol vôbec tento jazykový model, tak um, to ovplyvňovanie tam bolo, pretože tie modely, algoritmy umelej inteligencie v skutočnosti optimalizujú na nejakú funkciu a vy ako si ju nastavíte, tak oni sa to tak naučia a budú vyhľadávať také vaše reakcie, ktoré ich privedú napríklad tomu, aby ste dlhšie boli na tej stránke. Uh -huh. A keď to sú práve tie reakcie, ktoré sú emotívne, ktoré zaujímavé, že, že, že dezinfo je, je krásny prípad toho, že tak ako sa dezinfo podáva, tak to sú presne tie narratívy, tie štýly, ktoré tam ľudí udržia a preto bez toho, aby ten strojček vedel, že toto je dezinfo, tak vám ho bude ponúkať viacej. Áno. Lenže potom nás tá umelá inteligencia akoby uzatvára do takej bubliny, lebo naozaj zistí, že keď odhľadneme teraz od dezinformácií, že ma zaujímajú mačičky a listnaté stromy, tak mi nebude dávať nič iné, len tieto dve veci a potom stratím prehľad o tom, čo sa o tých ostatných veciach okolo. Úplne takto to nie je, pretože dnes už tie odporúčacie systémy sú celkom dobre prepracované a oni sa snažia aj o diverzitu. Mhm. Čiže ono je tam vždy aj nejaký taký náhodný prvok, že nie je to, že keď začnem pozerať mačičky, už budem mať len mačičky, ale práve s tými dezinformáciami je problém, lebo tie dezinformácie sú z rôznych oblastí, čiže to je taká, že úplne iná kategória, takže veľmi ľahko sa vám môže stať, a my sme to aj na jednej štúdii ukázali pred nejakým rokom a pol, že že vás e, to vlastne uzavrie do tej dezinformačnej bubliny. Ano. A to není bublina mačičiek, ano. to môže byť bublina všeličoho, Jasné. ale je to bublina správ určitého typu. A to je veľmi nebezpečné. No mne sa, nedávno som si všimol práve, e, svojho času som klikol na Twittery na taký dezinformačný účet Tak chvíľku som tam listoval aj tie e, reakcie, respektíve komentáre. Od vtedy mi ten Twitter... Každý Boží deň ponúka len ten účet. Bez ohľadu na to, že klikám na NASA, SpaceX a ja neviem, všetko možné, to nie, ale toto áno. No a teraz si predstavte, že vy, uh, vy nad tým rozmýšľate a viete to odlišiť, ale mnoho ľudí to nevie odlišiť. A nie preto, že by boli nejako menej schopní, jednoducho preto, lebo takúto skúsenosť nikdy predtým nemali uh -huh. a nerozmýšľajú nad tým takto. Takže toto je <laughs> fakt, že vážny problém, ale nedá sa vyriešiť podľa mňa tak, že teraz tu niečo zakážeme alebo um, uh, jednoducho budeme, budeme to vyvíjať, kde je pod stolom. Uh, podľa mňa si musíme nastaviť pravidla a toto sa vlastne teraz aj v Európe deje. To možno narážate aj na. Nedávno bola taká výzva, že uh, tiež odborníci z oblasti umelej inteligencie vydali výzvu, že aby sa na pol roka zastavil vývoj, aby sa presne urobili tie pravidlá, tie regulácie, podľa ktorých by sa tá umelá inteligencia mohla vyvíjať ďalej. Ja tú výzvu som privítala v tom zmysle, že už nech sa to označí akokoľvek tak nech sa o tom rozpráva viac. Mne bolo od začiatku úplne jasné, že toto sa nestane, lebo to sa reálne nie, to, to, to sa nedá, že ako teraz poviete, že zastavíme vývoj. Nakoniec Elon Musk, ktorý to tam podpísal na jednom z prvých miest, do pár týždňov ohlasil, že on ide vyvíjať vlastnú inteligenciu. Ale, ale. Vlastnú. Takže je to nereálne, ale viac sa o tom hovorí, ľudia si to viac uvedomujú, podobne ako dnes už si ľudia viac uvedomujú svoje osobné údaje, že, že, že to je nejaký... nejaký Taká hodnota to je ich majetok, s ktorým tu dneska niekto obchoduje. A je to podľa mňa dosť vážna vec. No ale to sme možno aj trošičku odbočili od toho ocenenia, aby som sa k tomu predsa len ešte teraz vrátil. Je tam v rámci toho ocenenia spomínané založenie Kempelenovho inštitútu inteligentných technológií. Ten funguje od roku 2020, čiže Aha. je to relatívne nová vec. Čo Aha. vás k tomu viedlo? Založiť niečo takéto? Je to relatívne nová vec na Slovensku. Dokonca by som povedala asi aj nová vec, ak to môžem takto označiť v postkomunistickej časti mm -hmm. Európy, lebo zatiaľ nemám znalosť, že by takýto inštitút tu fungoval, ale ináč je to úplne štandardná vec, ktorá v západnej Európe, v Amerike funguje, v Nemecku je takýchto. Fraunhoferov inštitút áno, napríklad. Ja je jeden no. z nich, mm -hmm. ktorý už má, myslím, že cez 70 rokov a, a, a majú tam ďalších 100 plus inštitútov, každý troška iný, ale, ale vlastne tá základná charakteristika teraz z toho hľadiska formy je, že súkromný sektor sa podiela na základnom nezávislom výskume. To je veľmi dôležité, mm -hmm. lebo súkromný sektor si robí výskum z princípu, najmä, najmä tie väčšie firmy, ale to, aby súkromný sektor podporil základný výskum a navyše nezávislý, to je u nás dosť ojedinelé. Väčšinou sa to deje v kombinácii s vládov a so štátom, čiže vytvárajú sa verejno-súkromné partnerstva. My sme v týchto krajinách asi boli v takej bubline a troška zablokovaní, lebo sa možno niečoho bojíme, neviem presne povedať tie príčiny, tak sme začali práve takto a tá vznikla príležitosť, keď súkromný sektor bol ochotný do tejto oblasti zainvestovať a ja som si povedala, že Dobre, keď máme tu zdroje na dva roky fungovania, mm -hmm. čiže vieme niečo rozbehnúť, tak mi to stojí za to, aby sme to vyskúšali. Lebo tá hlavná myšlienka, ktorá za Kempelenovým inštitútom je, že chceme, aby lepšie cirkuloval talent. Ja som bola 30 rokov na univerzite. Ja nepoviem jedného krivého slova na, na univerzity a vysoké školstvo, lebo to je niečo, čo tu veľmi, veľmi potrebujeme. Vzdelávanie je absolútne dôležité. Mm -hmm. A to vysoké školstvo špeciálne, lebo, lebo tam sa v úvodzovkách, e, ospravedlňujem ma všetci, vyrábajú, dorábajú, vávajú do, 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 do tí mm -hmm. mladí ľudia aby potom pôsobili možno, že aj v tom základnom školstve, v strednom školstve, v iných disciplínach, mm. čože na to formovanie a je to taká najrychlejšia cesta, ako transformovať to vzdelávanie, keď sa dlho, dlho kazí a nič sa s ním nerobí, tak potom treba niekde začať. A to naše vysoké školstvo je tiež také troška zapúzdrené do seba a ten, tá cirkulácia medzi sektormi, čiže medzi, medzi praxou, medzi akadémiou je len v ojedinelých takých náhodných prípadoch a potom aj cirkulácia medzi Slovenskom a zahraničím. Mm -hmm. Ten medzinárodný svet je tiež taká ojedinelá. A, a, a povedali sme si, že dobre, vyskúšame to, vyskúšame pilotovať veci, ktoré inde fungujú, vytvoriť takú kultúru, aby to išlo. A Kempelenov inštitút vznikol, boli prví ľudia, ktorí sa proste do tejto vízie pustili a fakticky sme si okrem teda tej podpory od súkromného sektora vytyčili dva základné piliere, znova nič nové, tak toto funguje a to je financovanie z grantov, najmä európskych, a financovanie z priemyslu, a teraz nie preto, že aby nás priemysel platil, to, to máme už ten prvý pilier, ale preto, aby sme vlastne prepájali, aby sme im ukázali, že veda im pomôže inovovať, že, že je to veľmi dôležité, aby sa o to zaujímali. Čiže my neberieme spoluprácu, že urobíme vám nejaký um, produkt, hoci by sme to vedeli urobiť, mm -hmm. ale skôr... Um, Pomôžeme vám uh, niečo dokázať, ukázať, vyskúšať, aby ste si vy potom to vedeli zaradiť, aby ste mali ľudí, ktorí tomu rozumejú a zároveň aby sme teda aj to Slovensko a, a medzinárodný svet cirkulovali a preto sme sa pustili do európskych projektov. No a mali sme aj trocha šťastia, lebo <laughs> to musíte mať šťastie, tak sme si sadli, písali sme projekty, veď sme to už z univerzity vedeli asi. Čer by to dal, sme na poslednom mieste v Európe, tak musíme ukázať, že to ide. A očividne to ide, lebo čo som čítal, máte, že spolupracujete so 69 inštitúciami z 23 krajín. Ako Kempelenov inštitút. No Dobre získa som to pochopil. Získali sme, máme momentálne 8 európskych projektov. Uh -huh. V tých je zahrnuté presne tieto inštitúcie. Samozrejme nie so všetkými spolupracujeme tak, že si každý deň telefonujeme, lebo to by úplne nešlo. Čiže to... s niektorými viac a s niektorými menej. A to je aj to šťastie, že dnes nestačí iba napísať dobrý projekt, troška šťastia treba, ale myslím, že my sme dostali veľkú dávku, za čo som ja veľmi vďačná aj za podporu a, a to ocenenie určite odzrkadluje aj toto a zďaleka to nie je len moja práca, čiže keď to vyzerá teraz, že je tam toho strašne veľa, a... tak je to práca celého veľkého týmu a dokonca ja si dovolím tvrdiť, že, že nielen teraz tieto projekty sú samozrejme ktoré sme získali v Kempelenovom inštitúte, to sú projekty, ktoré získal Kempelenov inštitút, ale to formovanie tie hlavy, to čo, sme, to, čo sme, väčšina z nás, aj keď dnes už Začíname byť menšina, sme zo Slovenskej technickej univerzity, takže ja si myslím, že aj tam treba poďakovať. Menšina. To je presne tak, že pribúdajú stále noví ľudia a aj ste hovorili, že kolujú vlastne tí ľudia hore-dolu. Dokonca aj zamestnávate výskumníkov zo zahraničia, dobre som to pochopil? Určite áno. To je sen podľa mňa každej inštitúcie výskumnej mať čo najrôznorodejšie prostredie a ja som veľmi rada, že sa nám podarilo získať prvých výskumníkov zo zahraničia, dokonca aj takých, ktorí sa relokovali. A relokovali znamená čo? Že prišli do Bratislava. Máme, máme, máme um, doktoranda, ktorý sa... Um, narodil v USA, má rodičov Španielov, čiže je španielo Američan a teraz tuto má prenajatý na Nivách Aha. byt a, a jednoducho a je tu a pracuje inštitúte. v Kempelenovom inštitúte. Tak to je super. Jedným z tých cieľov Kempelenovho inštitútu je prepájanie akademickej sféry s priemyslom. A je to vyplýva aj z toho, čo ste hovorili. Darí sa to? Darí sa to primerane. Je to aj preto, že, že to prepájanie uh, musí mať jednu základnú podmienku, aby išlo dobre a to je, že, že ten priemysel, ten biznis, ten súkromný sektor musí chápať, že keď chce inovovať, tak tú vedu potrebuje. A určite je tu dosť veľa firiem, ktoré tomuto rozumejú, ale stále je to menej ako ako v krajinách okolo nás. Čiže tá veľká práca, ktorú aj, aj robíme a nielen my, aj na univerzitách je, je kopu ľudí, ktorí sa o to snažia. Je práve to, aby toto pochopili na takých menších projektoch, prúvo v concept, čo je, čo je teda dosť náročná vec. Ale um, máme už dneska viac ako 20 partnerov z priemyslu a skúšame naozaj rozličné formy. Tam sú rôzne Zadrheli, lebo, lebo si treba napríklad vyjasniť duševné vlastníctvo. My napríklad robíme doktoránske štúdium spolu s VUT Brno a zároveň máme aj industriálnych doktorandov, čiže teraz si zoberte, že študent študuje študent v Brne, zamestnaný v Kempelenovom inštitúte a robí na probléme firmy. Uh -huh. A musíme vyriešiť ten trojuholník, aby všetci boli spokojní a uh, nakoniec, čiže to sú tiež celkom zaujímavé výzvy. To potom možno <laughs> uberá možno veľkú čas, času to na výskum riešiť takéto určite. byrokratické veci, dá sa povedať. Určite. Niektoré sú byrokratické, niektoré sú naozaj aj, aj celkom zaujímavé, lebo treba nastaviť nejaký systém, ale keby sme na Slovensku mali menšiu byrokraciu, tak určite by sa nám ľahšie fungovalo. <laughs> Poďme možno trošku konkrétnejšie k tým projektom, o ktorých ste aj hovorili a za ktoré ste aj dostali tiež to ocenenie osobnosť medzinárodnej spolupráce. Je tam spomínaný program Horizonty Európa. Čo to je? Horizont Europe alebo Horiz Horizont Európa v Slovenčine je najprestižnejší uh, európsky vedecký uh, alebo vedecko-vývojový uh, program uh, na, na, na riešenie projektov. Má takých viac... Um, chlievikov, nôh, na ktorých funguje, má tam taký, kde sú najmä projekty také mobilitné, kde je práve snaha aj Európskej komisie, aby cirkuloval talent. Napríklad takýto máme my jeden projekt, to sú projekty v schéme Maria Sklodovská Curie Action, čo znamená, že, že, že sme súčasťou jednej doktorandskej siete. Znamená, že niekoľko organizácií v Európe sa spojilo a majú spoločných doktorandov, ktorých sa snažia spoločne trénovať. Samozrejme, každý má svojho školiteľa, ale napríklad je tam podmienka, že ten doktorand v tej krajine, v ktorej sa nachádza, za posledné tri roky nemohol byť viac ako 12 mesiacov. Čiže musíte nájsť niekoho zvonka. Môže byť aj z mimo Európy, ale musíte niekoho nájsť. A takýchto programov je tam viacej pre rôzne stupne. My teraz zatiaľ máme tento jeden, podali sme napríklad iný projekt, uvidíme, či ho dostaneme, kde by sme takto mohli postdoktoránskych výskumníkov dostať a Európska komisia ich bude platiť. Čiže to je, to je taká jedna skupina. A druhá skupina, a možno, že, že poznajú už dneska ľudia, alebo veľmi dobrá... A, Propagácia sa tejto schéme robí, lebo taj, to je, že super, super najprestižnejšia je ERC, European Research Council, to sú, to sú projekty pre jednotlivcov kde jednotlivec dostane 1,5 až 2,5 milióna na 5 rokov, aby si rozvíjal svoju skupinu. A to, keď niekto dostane, tak je v tej super top skupine výskumníkov na Slovensku. My sme donedávna na Slovensku mali len jeden taký grant A za posledných 12-13 rokov, teraz nám pribudli ďalšie dva. Aj o toto sme sa pokúšali v Kempelenovom inštitúte. Uh -huh. Mali sme kúsok šťastia, lebo sa náš kolega dostal do druhého kola, čo je úžasné, ale, ale už potom ten grant nedostal, ale myslím si, že dostane v budúcnosti, lebo, lebo ukázal, že, že je skvelý. Potom je tam celá veľká skupina uh, grantov, ktoré sú, sa tomu hovorí, že research innovation action a innovation action znamená, že výskumné a inovačné schémy alebo iba inovačné schémy alebo potom také koordinačné. Tieto projekty sú tiež veľmi cenené, lebo tam sa robí naozaj výskum, že to nie je tak, že budem len niečo organizovať, netvorkovať, mm -hmm. čo je tiež dôležité, ale predsa len tie významné výsledky vznikajú práve v takýchto projektoch. Také máme tie. tiež, máme, máme práve na tú tému dezinformácií. Máme jeden projekt, kde, ktorý sa volá Vera AI, ako verification uh, AI. Umelá a, AI a, ako umelá, inteligencia. A, a AI mm. ako umelá mm. inteligencia. a tam práve sa snažíme identifikovať tie kredibilné signály alebo signály kredibility pre jednotlivé správy. Čiže určite nerobíme... Ja ochotná dať ruku do ohňa, že žiadny výskumník sa nesnaží vyrobiť nejaký strojček na pravdu, lebo to je blbosť. Ale zasa analyzovať a vedieť, že, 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 že o čom to je a dať argumenty, tak to je veľmi dôležité. A potom máme druhý, volá sa Vigilant. A to je zasa projekt, ktorý je pre policajtov. Čiže tam máme aj, aj firmy, aj univerzity, aj výskumné inštitúcie a je tam, je tam niekoľko z viacerých krajín policajných organizácií a cieľom je vytvoriť platformu, ktorá pomôže policajtom pri detekovaní nelegálnych dezinformácií. Oh. Takže, takže máme, máme aj e, takéto projekty. Aby som to dokončila, také, nemáme momentálne, ale na Slovensku už boli. I, sú, sú práve pre firmy. Ehm, e, to je European Innovation Council. E, keby sme boli firma, tak by sme sa aj o tieto pokúšali, ale možno, že niekedy s nejakou firmou sa dostaneme aj, aj, aj do takéhoto niečoho. Nevymenovala som všetky projekty, ktoré máme, ale, ale zhruba tie, tie typy. A je to taká, aby som povedala... E, Prvá liga vo výskume v Európe a podľa mňa aj celosvetovo, lebo keď niekde prídete a poviete, že ste najmä koordinovali alebo získali projekt Horizon Europe a najmä tieto mm -hmm. research, výskumné a výskumné inovačné schémy, tak sa to všade veľmi cení. Spomína sa tam aj Digital Europe, to už som tiež asi niekde počúval už dávnejšie. Áno, v, v tejto schéme máme jeden projekt. Sme, KINIT je koordinátorom Európskeho inovačného hubu na umelú inteligenciu. To je schéma, ktorá by práve mala pomôcť um, krajinám. V každej krajine je niekoľko takýchto hubov, Slovensko by malo mať 5 by malo mať preto, lebo to je projekt, ktorý je spolovice financovaný Európskou komisiou a spolovice štátom. Európska komisia nám peniaze na účet poslala pred pol rokom, ale náš štát ešte, ešte žema, sa na to borí. <laughs> ale verím že, verím, že to dobre dopadne. A cieľom je vlastne pomôcť firmám digitalizovať, pomôcť firmám sa lepšie pripraviť na umelú inteligenciu, čiže v rámci schémy štátnej pomoci, čo je vlastne ten zádrhel, prečo nám to stále nejde. Ale, ale verím, že už sme blízko pri, pri tom. A toto urobiť a ono to nie je, nemá to nič s výskumom, ale my ako Kempelenov inštitút a organizácia výskumná sme sa do toho pustili a dokonca v roli koordinátora práve preto, že keď nepomôžeme pripraviť tie podmienky, že tie firmy budú vnímať, že že tieto výzvy sú veľmi dôležité. Že, že, že nie len hrať sa s chatbotom, ale aj pochopiť, čo je za tým, aby som mohol potom vylepšiť svoj produkt. Mm -hmm. Je veľmi dôležité. A keďže to tu na Slovensku veľa organizácií nerobí, no tak sme si povedali, že dobre, pustíme sa do toho a snať sa potom dostaneme bližšie k naplneniu toho nášho poslania. Na ono je dôležité to poznať si myslím aj preto, aby nás tá umelá inteligencia nehodne nepredbehla. Áno, ale ja si stále dneska myslím, že nás viac predbehnú ľudia, ktorí budú mať tieto umelo-inteligentné zbranie v rukách. V k dispozícii. K dispozícii. Takže potrebujeme budovať silu práve tých, ktorí, ktorí budú potom vedieť, nechcem to povedať, že bojovať, lebo ja nechcem bojovať, ale, ale môže, že niekedy aj, aj bojovať proti mm. tomu. Že, lebo ono je to tak, že keď niekto chce si naplniť svoje záujmy, tak ide bez ohľadu na to, čo sa deje. Ale keď je niekto slušný, tak potom ide len v rámci pravidiel, pokiaľ nie sú silnejšie nastavené. Čiže my si tie pravidla nejaké nastaviť musíme. A, a všetci musia mať o tom čo najlepšiu znalosť. Čiže to je troška tiež súčasť toho, čo vlastne robíme. To už je otázka potom, či je možné, ako by som to povedal, postihnúť tých, ktorí porušujú pravidla, bez toho, aby sme tie pravidla porušili. <laughs> to, je, to je veľmi pekné, len problém je, že my potom, keď sme v takejto spoločnosti, tak ešte musíme strašne veľa úsilia vynakladať na to, aby sme vedeli niekomu ukázať, že porušil nejaké pravidlá. Takže je to, náročné. je to náročné. Ale tam umelá inteligencia tiež môže pomôcť, mm -hmm. hej? lebo vie veľké množstva dát, takže vie sa všeli čomu. Mm -hmm. Ja sa teraz možno trošku viac k vašej osobe zameriam. Bo čítal som, že ste boli členkou High Level Expert Group on Artificial Intelligence. Čo to je? Európska komisia si zriaduje na rôzne témy podľa potreby expertné skupiny. High level je asi preto, oh, že, no. že, že tomu chceli dať uh, veľkú dôležitosť a naozaj tá dôležitosť bola veľká. Sme boli ako nezávislá skupina, vyberajú sa tam uh, experti z uh, celej Európy, takže nechcem sa nejako veľmi chváliť, ale z tohto regiónu um, som tam vlastne bola len ja, bol tam ešte jeden Poliak, z Česka nebol nikto. Uh, čiže je to, je to vec... Um, uh, celkom dôležitá pre komisiu, lebo takéto nezávislé expertné skupiny, my sme mali podporu v zmysle fungovania, stretávania sa v Bruseli a tak ďalej, ale inoč sme fungovali úplne nezávisle a tá naša úloha, ktorú sme mali, bola vlastne vytvoriť nejaké usmernenia pre dôveryhodnú umelú inteligenciu. Čiže na tomto sme pracovali tri roky a, a vznikli viaceré dokumenty a môžem si povedať, môžem povedať že tieto dokumenty sú dnes citované po celom svete, nastavili sme sadu požiadaviek, ktoré, o ktorých by sme sa mali rozprávať, v zmysle ako autonómia, robustnosť, transparentnosť a rozpracovali sme ich až, až, až po jednotlivé otázky, ktoré by mohli potom poslúžiť na to, že keď máme nejaký systém a chceme vypracovať AI systém alebo systém umelej inteligencie a chceme vypracovať nejakú metodiku, ako ho ohodnocovať ako zistiť, či je dostatočne dôveryhodný alebo nie, lebo to je strašne abstraktné, tak, tak týmto sme sa zaoberali, toto sme sa snažili zadefinovať. A tá Európska komisia túto vašu prácu využívala alebo využila, lebo viem, že chystajú teraz oni nejakú legislatívu práve v oblasti umelej inteligencie, čiže zrejme tieto veci, o ktorých ste hovorili, určite. sa dostanú aj tam alebo čast, dostali. Áno, časť z toho využila, čerpali aj z OECD a z ďalších zdrojov. Ale, ale, čas sa využila. Čas toho napríklad využívame aj v Kempelenovom inštitúte, lebo máme tým, ktorý sa zaoberá etikou a ľudskými hodnotami v technológiách a máme tam filozofov, právnika a robia aj takéto vyhodnocovania pre firmy a používajú napríklad jedna z tých metódy, ktoré používajú je presne aj táto, ktorú upravili na naše podmienky, takže využíva to naozaj kopu ľudí po svete. Čiže možnosti rozhodne sú. Takisto ste boli členkou správnej Rady výskumného centra Európskej komisie. To bola Draj. tiež veľmi dôležitá, aby som povedala formatívna skúsenosť. Bola som členkou správnej rady práve v tom období, keď tam pán Vlado Šuchá dneska predstaviteľ zastúpenia Európskej komisie na Slovensku, bol šefom. To bol vtedy najvyššie postavený Slovak v Európskej komisii. Mm -hmm takéto inštitúcii, ale to je len ako zhoda náhod. Uh -huh. Ale a, je to aj pre Kempelenov inštitút a celkovo aj pre Slovensko veľká inšpirácia, lebo Európska komisia si zriadila ešte kedysi dávno povodná motivácia bola jadrová energia, a, a, inštitút výskumný na to, aby mohla dobre robiť politiky, čiže aby mohla dobre nastavovať pravidlá, čiže to je Science for Policy Institute, mm -hmm. čiže inštitút pre tvorbu politik. A keď vy chcete Tvoriť dobré politiky, alebo pravidlá, to nie sú tie politiky ako politikov, to sú iné. A... To nie sú tie výkryky na sociálnych sieťach, to, to je o to, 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 to nemá nič <laughs> s politikmi. A, tak a, potrebujete tam mať ľudí, ktorí si to aj ohmatajú, zašpinia si ruky, nielen o tom rozprávajú, aby potom vedeli dať dobré odporúčania. A, a Kempelenov inštitút je vlastne veľmi niečo podobné, že keď my chceme um, nastavovať veci, my chceme pomáhať uh, firmám, aby uh, inovovali cez vedú, a prepájať ich aj s univerzitami. No musíme si aj my zašpiniť ruky a musíme tam mať výskumníkov, ktorí to vedia aj robiť, lebo ináč by sme boli len, nechcem povedať, že je to málo, ale boli by sme nejaký think tank, ale to by nedokázalo urobiť takú zmenu, o akú sa my pokúšame. Mm -hmm. Ďalej viem, že ste členkou redačných rád viacerých významných vedeckých časopisov. E, najprv by sme možno mohli vysvetliť, čo je to ten vedecký časopis, lebo teda asi málo kto ho čítal. Ak teda asi, nie je vedec alebo výskumník. Ano, ak niekto nie je vedec, tak asi vedecké časopisy nečíta, ale v, tomto, v týchto desaťročiach by som to povedala, alebo v storočí, máme zvyklosť, že keď um, sa objaví nejaký nový poznatok, ale myslím, alebo si výskumníci myslia, že niečo zaujímavé urobili, tak z toho napíšu vedecký článok a potom ho publikujú. Mohlo by to byť aj tak, že ten vedecký článok si ja neviem, vyvesím na nástenku, môžem ho dať na internet, ale potom vlastne nikto nevie, že koľko, ktorý mám čítať, ktorý nemám. Takže sú rôzne fóra a ten najprestižnejší sú vedecké časopisy a oni sú aj rôzne od, um, odstupňované podľa toho, kto tam publikuje, aké sú tam výsledky, kto je tam vo redakčnej rade a nakoniec sa to odvíja od tých článkov, ktorí to vyhodnotia a keď sa vám to tam dostane. A je to vysoko hodnotený časopis, tak potom sa predpokladá, čo nie vždy platí, že keď mám vo vysoko hodnotenom časopise článok, tak aj ten článok je dobrý. To hmm. samozrejme nemusí platiť, ale je to také zjednodušenie, podobne ako v priemysle. Keď hodnotíme kvalitu, tak si povieme, že keď má niekto dobrý proces, tak hadam, možno bude aj dobrý výrobok. No, niekedy je, niekedy nie je, ale keď nemá dobrý proces, tak skoro vždycky uh, hmm. nie je. No a... a tie časopisy majú redakčné rady a v tých redakčných radách uh, sú nejakí výskumníci a ja som teda, mám tu čest byť vo viacerých, teda konkrétne v troch takých, ktoré sú aj indexované v tých... Uh, Čiže uh, aj vy rozhodujete presie, o tom, že, čo sa zverejní, čo nie? Aj, a ja rozhodujem o tom. Problém je v tom, že dnes sme troška veci v takej kríze, Um, pretože sa uh, to množstvo informácií a množstvo článkov dorazilo do, aj na nás, pretože tá pôvodná motivácia publikovať článok, pretože Eureka, zistil som niečo, mm -hmm. sa prepojila dosť nešťastne s motiváciou Hej, dostaneš tisíc eur, keď to dáš sem, alebo 5000, keď to dáš sem a musíš mať uh, články a teraz niekto vie urobiť tri dobré a dostane nejaké peniaze, niekto urobí 30 slabých a si to takto doženie a potom sa veľmi ťažko odlišuje, že čo je, čo je čo, lebo tých poznatkov je dneska už tak veľa. Takže ja osobne si myslím, že možno, že o pár rokov už ani nebudem v nejakej redačnej rade, a, alebo si ako výskumníci povieme, že, že musíme nájsť nejaký iný model, lebo toto je, tak by som povedala, v celkom slušnej kríze. Hovorí sa tomu vedecké časopisy, ono to vychádza vôbec v papierovej forme? Ale, Kedy si boli len papierové? Áno, ale... niek niektoré áno, ale väčšina už nie. Väčšinou mm -hmm. sú digitálne knižnice, tie, tie prestižné... Um, um, publishing houses, no, vydavateľstva. vydavateľstva mm. to, um, majú na to celé digitálne knižnice, dokonca oni sú poprepájané, že vy viete v jednej digitálnej knižnici vyhľadávať aj z ostatných, aj keď potom možno nemáte k nej prístup ku všetkým. Takže ja som, ja som papierový časopis. Mávame, jeden máme, User Modeling and User Adaptation, čiže to je modelovanie používateľa a prispôsobovanie. A raz za rok máme stretnutie vždycky niekde aj fyzické, to sme si zachovali na, na jednej konferencii a tam nám Springer, čo je svetové vydavateľstvo, ktoré to vydáva, donesie aj nejaký jeden výkladč, že aby sme videli. Ale ináč som nevidela už strašne dlho nič také, ani mi to nechýba. No, spomínali ste konferencie, viem, že aj to ešte okrem toho organizujete nejaké medzinárodné konferencie, čiže tá medzinárodná spolupráca je naozaj že na všetkých možných úrovniach, Ej. vo všetkých možných podobách. Pre informatiku sú konferencie extrémne dôležité lebo to, čo je nepríjemné na časopisoch, je, že ten proces je veľmi dlhý, lebo to tam pošlete, potom to prečítajú, potom vám povedia, a toto tam upravte, toto tam upravte a tak ďalej. Trvá to niekedy rok, niekedy rok a pol. to konferencia je, že je výzva, um, dajú sa články a do troch mesiacov je aj tá konferencia mm -hmm. a práve umelá inteligencia, informatika vo všeobecnosti je práve na tomto a tam, tie sú tiež odstupňované a je to fajn, keď je občas aj, e, má tento región česť hostiť nejakú takú. Napríklad o, o dva roky bude najväčšia konferencia na odporúčacie systémy v Prahe a ja mám tu čest byť e, koučer, čiže spolupredseda e, mm -hmm. vlastne toho, toho e, celého tej celej akcie. Takže áno, občas sa mi to zadarí, ale to je taká služba kom komunite a snažím sa to nerobiť až tak veľmi často. No ale aj tak, ako som vás tak počúval celý ten čas, do jej zázrak, že ste sem prišli vôbec. Že ste si našli čas. A čas sa dá vždy nájsť. A ako sa to dá všetko stíhať? Um, nie je to ľahké, ale treba mať dobrý tím a, a ľudí, ktorí vedia tie veci ťahať. Ja som nesmierne hrdá, že uh, mladí kolegovia v Kemplenovom inštitúte, máme priemerný vek 34, um, naozaj vedia robiť absolútne úžasné veci. A ešte pred rokom... Ma celkom dosť potrebovali na mnohé veci, lebo veď sme zakladali ten inštitút, ale teraz sa mi vzda, už zdá, že už ani až tak veľmi nepotrebujú. Čiže možno môžete si aspoň trošku vydýchnuť. Áno, môžem prísť napríklad sem. A my vám ďakujeme, že ste prišli. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja.